Vítam vás všetkých pri ďalšom dieli z Farming Simulatoru 25. Dneska to je mapa Chvojnica V2.1. No a my tu máme dneska veľmi zaujímavú prácu. Ako vidíte, nachádzame sa na minifarme, na ktorej proste fungujem. Tu mám svoje slepočky, o ktoré sa starám. Tu mám moje ovečky. Tak tu mám ovečky. O tie sa proste starám, aby boli zdravé a aby im nič nechýbalo. No a my dneska máme prácu na poli 57 a tam máme, prosím pekne, tam máme pšenicu. No a my si dáme takto mapu a my sa na pole 57 premiestnime. Ja si najprv zoberiem náš kombajn Forsheet 516. Keďže sa vám videjka so starými strojmi veľmi páčia, tak budeme mať staré stroje. A keď bude treba, tak aj novými, ale pokiaľ to nebude nutné, tak budeme jazdiť iba so starými. Tak ako to bolo na mape Chvojnica doteraz. My sa zapíchol stĺp, no nevadí. Nejako sa vytočíme. Ja viem, že dlho ste odo mňa nemali videjko, ale momentálne mi to ani časov nejaký nevychádza. Takže preto ste odo mňa tak videjko tak dlho nemali. A to ja sa vám ospravedlňujem, ale mi to nejak ani pracovne, ani časovo nejako nevychádza. Takže tie videjka boli troška tak poslabšie. No ale dúfam, že sa to zmení a budete mať videjka odo mňa častejšie. No momentálne teraz to je také, že také, aké to je, no. Proste pracovne aj súkromne proste nestíham točiť aj videjka, takže preto to je troška také poslabšie. No, tu máme náš kameňolom. Takže ja sa len takto zatočím. Musím si nájsť cestu, že kade. Troška. Tak, tady to. Tady to a pôjdeme na naše pole 57 a tam budeme kosiť našu pšenicu. Ja vám ďakujem aj za odbery, aj za sledovanie, aj za lajky, za komentáre. Proste vidieť, že sa vám to páči. Aj mapa Chvojnica, aj mapa Bohemia Country, ktorá pribudla na mojom kanáli. Takže za to vám veľmi pekne ďakujem. Naozaj vážim si to. A veľmi ma to teší. No a dúfam, že do konca roka pokoríme tú magickú 100, aspoň 100 odberateľov. Do konca roka dúfam. No a proste ma to proste teší, že ma sledujete, že komentujete, takže ma to fakt veľmi teší. No a my to pekne po ceste,
sa presunieme na naše pole 57, ktoré vidíte na mape, ktoré bliká na zeleno. Takže sa tam premiestnime a začneme kosiť. Proste potrebujeme aj do obilného mlyna, proste potrebujeme zaniesť, aby sa nám vyrábala múka, aby sme mali múku a všetky komponenty, ktoré potrebujeme, múka a tak ďalej a tak ďalej. Takže my si musíme najprv pokosiť a zaviesť. No toto musíme troška pomenšie, aby sme sa trafili. Tak, aby sme sa niekde, ako sa hovorí, nezapichli. A to by som veľmi rád. No, takže tady je to pekne po cestičke. Pekne veľa podpôčika krásneho, ktorý teče. Veľa krásnych stromov, ktoré vidíte. A my presunieme na naše pole 57. Tuto musíme troška opatrne, lebo nerad by som bol skončil v potoku. Tu máte takto krásnu cestičku. Takto urobenú. Máte aj miestne, si viete kombajn rozložiť. Takže je to fakt super urobené, akože naozaj. Dobre, ja si minimalizujem mapu. Prehodím si pohľad. Odpojíme. Ešte raz pripomínam, že ničenie plodín máme vypnuté. Takže keď aj takto sa točím na našej tráve, takže sa mi nezničí. Ja som si proste ničenie plodín vypal, pretože keď takto sa potrebujem otáčať, tak som si neničil plodiny, ktoré potrebujeme. Ktoré potrebujeme aj na výrobu, aj pre naše zvieratka. Takže to všetko mám ja proste vypnuté. Ops, pozeral som sa do mapy. Nabúral som do stromu. No, takže my sa tu otočíme. A pôjdeme takto, že hore, dole. Takže dáme si dole lištu. Nastavíme si GPS-u. Asistenta řízení. Dáme to na 3, uvidíme, ako nám to vypočíta. Aha, najprv ho musím rozložiť. Jaj, hops. Počkať moment. No. Dobre. Tak. A premýšľam nad tým, že si najprv spravím takto kolo dokola. A potom budeme jazdiť hore dole. Keď mám pšenicu, tak ideme robiť slamu. Slamu potrebujeme. Výborne, už nám padá slama. Super. Tak, super.
Teď se takto opatrně otočím. Najprv si spravíme tieto kraje. Sú v rate najprv. No a uvidíme, ako si náš Forsheet 516 poradí s týmito kopcami. Na to som aj ja zvedavý, že ako si poradí. Ja dúfam, že dobre. Pevne dúfam. Tak, teraz pekne takto, pekne vedľa stromov. Nič samozrejme tu na našich poliach nenechávame, všetku úrodu si berieme. Nič tu neostáva. Každý jeden kúsok pšenice je vzácny. Takže všetko si berieme. Každé jedno zrnko je vzácne, ktoré nám vie vyrobiť múku. Takže preto tu nič nezostáva. Tak, teraz sa tuto opatrne zatočíme. Zatiaľ si náš Forsheet počína dobre. Zatiaľ áno. Zatiaľ je to celkom fajn. No uvidíme ďalej, čo bude. No to máme strom, sme nabúrali do stromu. To sme nechceli. Tak dáme si radšej pohľad vnútra. Tuto už sme na okraji mapy, ako isto vidíte. Takže tu si musím dať pohľad znútra, aby sme náhodou do ničoho nenabúrali. Aj to sa môže stať. No, tak to prejdeme nakoniec. No sa ja otočím, pôjdem ešte urobiť si kraje, prioritné kraje. Čiže ako by povedal môj kamarát Zahorák Pájo, sú v rate. Podotýkam autor mapy Chvojnica. A môj veľmi dobrý kamarát, ktorého takto pozdravujem, takto na videjku. Ak bude sledovať, tak ho veľmi pekne pozdravujem. Ak sa bude dívať. Takže ešte raz veľmi pekne ťa, kamarát môj, pozdravujem. Ak sa budeš dívať. Takže už za chvíľku budeme aj plný. Takže my si pôjdeme pre nášho Zetora. Ktorého máme na minifarme. Ja sa tam portnem. Pretože samozrejme, že nepôjdem peši. Samozrejme, že nepôjdem tam peši, ja sa tam portnem. Ako sa hovorí. No a pôjdeme si... A pôjdeme si našu pšenicu vysypať. Máme nášho Zetora.
touto parádnou starou vlečkou, ktorá sa k nemu hodí jak nič, alebo lepšie povedané ako prdo na hrnec. Takže my si dáme mapu. Takže my sa tam presunieme a odsypeme sa na Poršita a potom pokračujeme v našej práci. Potom si spravíme súvrate a potom pôjdeme už iba hore dole. Takže my si teraz takto pekne zatočíme. Samozrejme, že opatrne. Vlastne mapu ani nepotrebujem, keďže viem kade. A ešte raz pripomínam, že keby náhodou niečo bolo oznámené ohľadom mapy Chvônica, nejaké novinky alebo niečo, tak vám to urobím oznamovacie videjko, aby ste vedeli. Zatiaľ nič také oznámené nebolo, takže nič také, že čo by som vám musel zdeliť. Ale keby náhodou niečo Zahorák Pájo, autor mapy Chvônica, keby náhodou niečo oznámil, nejaké novinky ohľadom mapy, tak vám ich ja potom oznámim, robím oznamovacie videjko. Takže o všetky informácie mať budete, o to sa musíte bať. No my musíme stať to po tráve, lebo po tej slame sa dosť ťažko ide. A potom aj tá slama sa dosť ťažko aj zbierá, keď je taká ušlapaná. Takže sa snažím ísť troška mimo nej. Ten zetor ide aj sám dole kopcom, to je super.
No troška som sa špatne postavil s tým kombajnom, no ale snáď mi to odpustíte, že stojím vo pšenici. Ja viem, že by sa to nemalo, ale že sa to nemá tak robiť, ale proste mi to tak nejako vyšlo. Ja samozrejme s traktorom sa dám na bok, ať vo pšenici stáť nebudem. Ja si podsúvnem a dám sa nejak opatrne na bok, alebo keď sa tu otočím, že vlečka nejako si sa mi nejako stáča, tak ja sa dám sem tuto na bok. Snáď mi to odpustíte, že šlapem si po pšenici. Tak zaradíme ručnou, vyjmeme motor. Mám Zetora 160-45 turbo, aby ste vedeli, na jakom Zetore jazdím. No my pokračujeme ďalej. No už potom si ja už dám normálne GPS-ku a teda GPS-ku mám, ale myslím tak, že stlačím si háčko a už potom už pôjdeme tak. Ale tuto mi to nejako nevychádza, keďže nechcem na okrajoch nechávať. Tak teraz chvíľočku takto bez toho, že by som bez toho asistenta riadenia, že by som proste nevynechal nič. No ja keď si dám stačím si háčko a zasvietím to na zeleno, tá stredová čiara na GPS-ke, tak potom na tých krajoch väčšinou zostáva a to ja nechcem tam nechávať. Tak preto teraz chvíľku takto bez toho. Preto ako som vravel, každé jedno zrnko pšenice je vzácne a bolo by veľká škoda ho tu nechať. Tak. No a teraz vlastne už môžem ísť hore dole. Tak uvidím, ak mi to GPS-ka vypočíta. Načíme háčko a už ideme. Už tuto už ten problém nebude. Tuto jedne pri tých krajoch tam bol problém, ale už tuto už bude to už v pohode.
Ale tak pekne háčko a ideme. Vám to ukážeme takto z boku. Forsheet E516. Ja dúfam, že mi to vydá až na koniec, no ale to asi nie. Skorej asi nie, jak áno. Nevydá. No. Až asi ideme tuto odsypať. Takže nášho zetoríka. A ideme si odsypať. Dole kopcom sa ide pohode. Tam problém není. Tam skôr je to problém do kopcov, no ale to nevadí. Pôjdeme takto pekne po ceste. A budeme chodiť krížom cez rolu. Keďže sa to tak robiť nemá, takže na to je tu tá cesta spravená. Sa chodilo po ceste. Hopsa. No a teraz môžeme ísť zať to, len pôjdeme mimo tú slamu. My sme to bez problémov vyšli. Ja sa dám som na druhú stranu, takto. Keďže rúlu máme na tejto strane. No my si vyjdeme k nášmu kombajnu. Potom sa parkujeme náš traktor. A vlastne hasia túto riadku, kde je pokosené. Lebo ja si ho dám túto za náš Forsheet. Hopsa. Alebo nie, dám si ho na cestu normálne.
Dá lepšie pôjdenie na cestol na trávu. Ako vidíte, tak plodiny sa mi neničia, takže mám vypatriečný plodín. Môžeme si nechať aj tuto takto. Skočíme si do nášho kombajnu a pokračujeme ďalej. Tak, najprv lištu dole a pekne ideme. A kosíme. Tak. Si podsúvneme trošku. Ešte to teraz zoberiem takto. Sa mi lepšie otáčalo. Tak, teraz znovu si podsúvnem. Bude sa mi lepšie otáčať. Háčko a ideme. Toto nie. Naspäť. Mi to špatne vypočítalo. Tak ja si to zoberiem bez tej GPS-ky znovu. Najprv si pokosíme túto stranu. Teraz pôjdem rovno. Nebudem sa tuto točiť. Teraz sa otočíme. Tak, a najprv teraz si pokosíme najprv toto. Najprv tento kúsok, čo nám tu zostal.
Teraz skosíme tento kúsok. Tak, zase otočíme. Dáme si teraz naše háčko, našu GPS-ku. Tak a teraz pekne hore rovno. Nebo sa aj lepšie chodiť so zetorom, keď budem vysypať, pretože nebudem musieť šlapať po pšenici. A takto si pekne veľa nášho foršita pekne prejdem, vysypem a pokračujeme ďalej. Máte výhľad aj na mapu Chvojnica. Je to krásny pekný výhľad odtiaľto z hora. Dáme si dole lištu. No, budeme musieť ísť našu pšenicu vysypať. Musím nejako túto otočiť. Psa. No. Toto sme nechceli. No pekne. Toto sme nechceli. Hm? Budeme musieť vyresetovať. A rozetora budeme musieť vyresetovať. A ja si budem musieť prejsť sem tu na. A ja si, keďže zetor má problém s kopečkou, takže ja si na to zoberiem niečo iné. No a toto nie. Bude to troška niečo z novších strojov. A ja si zoberiem tohto krásne pekného New Hollanda. Ja si ho aj kúpim. A bude to lepšie s týmto New Hollandom. Veď tento New Holland nemá problém ani do kopcov nič. Tak.
a ideme. Stratili sme vločku pšenice, no ale potom som si zobral aj New Holland a proste je to nový stroj, keďže New Holland zvládne v pohode kopce, ale nebojte sa, Zetora si nechávam, takže budem jazdiť aj so Zetorom, takže sa bať nemusíte, ale proste teraz potrebujem silnejší stroj a tento New Holland tento zvládne bez problémov. No, a toto opatrenie sa zatočíme. No a my si ideme náš kombajn odsypať. Si dám takto pohľad. Ešte vločku takto viacej dozadu, tak. Dobre, my si môžeme nášho New Hollanda nechať aj tu. A my si preskočíme do kombajnu a pokračujeme ďalej.
My si pokúsime ešte toto, čo nám tu zostalo. Tak, si vyhneme našu lištu. Trošku si pocúvneme, tak. Máme si ju dole a ideme, pokračujeme. Pokračujeme v našom kosení. Tak, teraz sa otočíme. Tak, a teraz pekne ideme nadole. Takto pohľad z výšky.
Tak, musíme našu pšenicu ložiť a pravdepodobne budeme mať aj vlečku plnú. Pravdepodobne. A pojďme sa, že pšenicu zaviesť. Tak, musíme našu pšenicu zaviesť. A ešte predtým sa pozrieme, kde máme obilný mlyn. Aha, už viem, kde je obilný mlyn. Už viem. Už som si spomenul. Je to troška dlhšia cesta, ale už presne viem, kde. Som si práve teraz spomenul. Tam si našu pšenicu ideme zaviesť. Ale ešte predtým tu sa musíme niekde otočiť. Tak a môžeme valiť. No a vy si môžete počas cesty, kým prídem do obilného mlynu, vy si môžete vychutnať krásny pohľad na mapu Chvojnica V21. Takže kým tam prídem, môžete si vychutnávať výhľad aj ako mapa Chvojnica vyzerá. Tak počas jazdy, počas cesty si môžete sa dívať, ako to vyzerá. A samozrejme ešte na mape Chvojnica sa ešte stále pracuje, takže pracuje sa dodekorujú sa veci, vylepšujú sa veci a tak ďalej a tak ďalej. Takže
No, musíme ísť po tejto strane, ak sa nemýlim. Dúfam, že sa nemýlim, ale ja si myslím, že nie. Že idem dobre. Áno, idem správne. Dobre. Máme takýto obilný mlyn, ktorý tu máme. No a myslím, že tu cúvať nemusím. K nemu prídem s bečkou, ale malo by sa mi to dať vysypať. Aspoň si myslím, že by to tak malo byť. Ja sa pozriem na to. Myslím si, že by to tak malo byť. Ale už to musím asi na ten bod nacúvať asi. Tak to bude troška zaujímavé cúvať. Alebo skúsim ísť úplne vedľa neho. Moment, ja si ten obilný mlyn nemám kúpený. Preto mi to nechce. Preto mi to nechce asi. Sa pozriem na mape. Ak mi to ukáže. Uvidíme, idem sa na to pozrieť. A malo by to. No. Aha. Ja tento pozemok nemám kúpený. Tak to preto. No jasné. Kukurica je na poli 4 na 17 pole. My si musíme kúpiť 17 pravdepodobne. Kúpiť, áno. A už by to malo ísť.
Kůčku musíme si změnit stranu. Tak, teraz. No. Túto pšenicu si potom samozrejme, že aj naložíme. Ja potom zanesem zhraňovač a zhraňovačom sa to tam všetko dá naspäť. Dobre, my si sadíme do nášho Newhlanda a ideme na našu rolu. Ideme naspäť na našu rolu. Ops, tady to nie. My musíme stať, keď sme došli. Takže radšej mám pohľad znútra. Ops. Prídeme na našu rolu a ja sa s vami rozlúčim pre tento diel z mapy Chvojnica. Potom v ďalšom dieli si to dokončíme. Pretože nechcem, aby toto videjko bolo také príliš dlhé. Potom v ďalšom dieli, hovorím, si to dokončíme. My si vyhodíme smerovku, kde snažíme sa jazdiť reálne, tak ako sa jazdí. Preto tá smerovka práve. Ešte my si odsypeme náš kombajn, ktorý je plný.
No, nie je plný, ale ešte tam zostalo. No, my si musíme vystúpiť. Aha, už tam nič nie je. Dobre. Takže my si vypneme majáky. Vypneme si motor. No a ja sa s vami rozlúčim takto. Troška tak úplne inak. Takto z kombajnu z Forshitu 516 a z mapy Chvojnica V21 sa s vami lúčim. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať odber, like, komentár. Taktiež nezabudnite odoberať mojej doby kamarátov Zahora Kapája, SBK Draga, Jardu 12, Martina Boostera, Elišku, Nergala, taktiež aj SBK Draga. A ja sa vás budem tešiť po ďalšom dieli z Farming Simulatoru 25. Majte sa krásne. Čaute.